Čau, kto si? Ahoj, ja som Renata Šipošová. Renátka, v akej kategórii ideš súťažiť? Bikini fitness do 163 cm. Tešíš sa? Veľmi sa teším, ale zároveň sa tak troška aj bojím. Je to tvoja prvá súťaž? Prvá súťaž v IPB, v tejto organizácii, hej. Ako dlho si predtým súťažila? Koľko súťaží máš za sebou? Toto je moja tretia súťaž, tretia sezóna. Kedy si začala? Pred dvoma rokmi. Cvičíš ako dlho? Silový tréning cvičím druhý rok. A predtým som robila skôr iba také kardio. Máš ešte nejakú športovú minulosť? Robila si nejaký iný druh športu, možno aj súťažne? Ja som od malička tancovala, 14 rokov, no a potom som už tak prešla, hovorím, na ten aerobik, alebo také tieto skore aerobné aktivity. Prečo bikini fitness? No, tým, že som mala vlastne iba takéto kardio, chcela som začať troška pracovať aj na svaloch, čiže troška pridávať tie svalové hmoty. No a neviem, potom mi povedala trenérka teda, že či nevyskúšame bikini fitness, no tak pomaličky som sa začala pripravovať, no a preto. A táto ženská kategória bikini fitness je pre mňa najkrajšie, lebo je najladnejšia, takže preto bikini fitness a nie vyššia kategória. OK, budeme ti držať palce a ďakujeme ti za rozhovor. Čau. Ďakujem krásne, ahoj.